Deň dobrý! Túto sobotu, bratia a sestry, 28. o 15.00 po obede bude mať tu v Cruiserovi v Bratislave pop-up, kde budem mať ja moje veci, aj Mikyho veci. Tu je ceca, kde sa to nachádza, nech nejsi v šoku. Prídem aj ja, príde aj Miky, možno vám aj zarepuje, I don't know. Je tu veľmi veľa vecí zadarmo, napríklad tieto boty, ktoré som mala s Pilsim na Hip Hop žije a je tu toho tak veľa, aj predávam veci zas, lebo som charita, ale zas otál potál. Tu vám dám aj taký náhľad tých sum, ako vidíte, nie je to nič akože strašné, ale sú tu nejaké drahšie kúsky. A hlavná vec, čo tu je, môj nikdy nevydaný merch Dudaže! Máme ďalší merch, ktorý nikdy v živote nevyšiel, ani nevidím hore. Sú tu nejaké limitky one of one, ktoré som nikdy nepredával, takže máte tu špeci a deň dobrý! Stali mi ešte. Bye. Vy mi furt píšete, že či to doskladní. Nikdy v živote. Posledné. Viem, proste ostali mi doma, tak tu máš. Jedno jediné ostalo, I love you. 15 €. Ten drahšie sme ho predávali, lebo je iba jedno. Mám tu aj svoju nikdy nevydanú kolekciu teplákoviek, mám šedú aj čiernu verziu. Vieš si ju tu na mieste normálne vyskúšať, kúpiť. Máme viacej kusov, viacej čísel, viacej veľkosti a merch jednorázovky, you know. Tento stolík nazývame Boží stolík, tu sú najlepšie kusy, ktoré ty píčo. Vyzeráš jak predávačka, tyko. Boty, to som na sebe v živote nemala. Moja kolekcia Mobil Fox, podpísala som vám všetky, pozri sa na to. Toto je na 14 Pro Max. Minimis, môj enemies. Tu je Road, pozri sa. Ostal mi posledný pohár, to za koľko predávame? To isté, Dáme čo do na súťaže, nete. aj toto. Ja ho predávam. 2 taštičky. Predávaš odo mňa tašku. Hej, s láskou Miky. Ako mnohí viete, som netancujou. V klipe som mala tieto okuliare a ja vám ich predám. Môžeš byť nová. Hou. Tu uschovávame Dudáše merch, takže máme viacej tričiek, takže vieš si kúpiť viac. Aj šiltoviek. Tu je čas, na ktorú ste všetci čakali. Máme tu 2 plné krabice, veci zadarmo, potitko, digon. Máte tu šeličo, okuliare, bye. A máš zakázané odísť celou krabicou. Nemôžeš dojsť a povedať, že si bereš celú škatulu, hej? Neexist. Buď dobrý človek. Pre exkluzívnych, keď si kúpiš dačo v obchode, z tohto si môžeš zobrať čo len kurva chceš. Tu aj moje, aj Mikyho veci. To znamená, že ak si chlapec a môžeš mať aj nadváhu, to úplne chápeme a máme tu že rakety, bomby, že veľké veci. Pretty flako. Kľudne môžeš prísť aj s otcom, nie sú tu iba SK, XSK, sú tu aj triple XXXXL. Najviac, stop. Toto? Moje len mi to bolo malé, toto je popiči tak.